Takže milí kamaráti, dneska na streame som sa dozvedel veľa vecí ohľadom mňa, môjho vzniku, opakujem, môjho vzniku. Takže Lenka Klimčová na svoj stream priznala aj Dragon, že ja som ich syn a že vraj ma našli. Najprv povedali, že ma našli, čo som bol prekvapený. A že kde ma našli? Ja som sa pýtal, a kde ste ma našli? Oni mi povedali, že tu, na toto mieste, pozrite, na toto mieste, že ma našli. Tu, že ma našli. Konkrétne na tomto mieste tu. Keď vidíte na zem, tu ma našli. Tu ma našli. Potom som povedal, pri koši ste ma našli. To až tak uboho. No to potom Lenka povedala, prekrutila slovo, tak povedala tak, že bola so mnou tehotná a že mala ťažký porod, no tak im museli spraviť tesársky rez. A keď to spravili tesársky rez a keď ma primárka videla, primárka sa volala Dušanka a pomocník bol Jožin. A asistoval ako primárke pri porode. Dušanka, keď ma videla, že vraj odpadla, Jožinovi dali iba infúzie a ako môj otec, ten Dragon, utekal preč, neviem prečo. No, to nič. Potom povedala Klimčová Helenka, že keď som mal ako 2 roky, že som vyzeral ako pach krvi, že ako mám veľké oči a že veľké zuby. No, vidíte na mňa? Jak babika som. Vidíte tu pach krvi? Nie. Vyzerám ako babika šušu. Model TikToku. A ako môj otec, Dragon, že vraj, keď som ešte bol malý, tam mi tu dali čip, že keby som sa náhodou stratil, že ma nájdu. No a potom, keď som mal už 14 rokov, nechali mi veľké vlasy, takže ma pustili do toho lesa. Áno, vidíte dobre, do toho lesa. Že som vraj vyzeral jak Mowgli. No neviem, že som bol veľmi škaredý. Že som behal jak Indián, a ako Mowgli, no. Že so mnou chodila taká opica Čita. No a potom, že vraj ma hľadajú. Ja som utekol, ako vidíte, som išiel preč, tak mama moja, Helenka Klimčová a otec Dragon ma hľadajú. Otec Dragon vraj mi spravil zo železa nejakú budu, že tam ma dá a že ma tam zatvorí, že vraj aj drevo som takedy kusal a že vraj ešte keď som mal ešte 2 roky, 3, takže vraj som mu nohy lízal. Neviem, či je to pravda, ale Lenka Klimčová to potvrdila, aj ten Dragon, ako môj otec, aj mama. Neviem, čo mám teraz ľudia spraviť, neviem to tak zistiť po toľkých rokoch, že skutoční rodičia nie sú moji, ale sú niekto iní, ktorí ma našli na TikToku a že vraj som vyzeral veľmi strašne. No, súďte sami. Ja si myslím, že som pekný, že som taký krásny, že sa to nedá ani popísať. Takže Lenka Klimčová a Dragon, ďakujem vám, že ste povedali pravdu na streame. A Lenko, teba poprosím, keď si mal už taký ťažký porod, no, keď ti spravili tesársky rez, mala si ma nechať. A nemala si ma nechať v lese. Nemala si ma nechať v lese. A ty ako otec Dragon,
si ma mal hľadať. A ty si ma tak nechal v lese. A teraz si poviete, že vy ste moji rodičia. Tak sa nedá, tak sa nedá. Ja sa k vám vrátim, ale do tej kletky nepôjdem. Dajte mi takú izbu, lebo do tej kletky ja nepatrím. Takže tak, ľudia. Skutoční rodičia sú moji Lenka Klipčová a Dragon. Lenka Klipčová. Ale ty nie si moja mama. Budem ťa nazývať ako macocha. A otca Dragona nebudem volať otec, ale Dragon. Dragin. Takže tak, milí kamaráti. Tu vraj pri koši ma našla, neviem prečo, že tu vraj ma našla. A tu v lese ma nechali. Posúďte to ľudia sami, a buďte takí dobrí. Píšte tam, čo si o nich myslíte, kamaráti. Nielen pozerať, treba aj písať do komentáru, čo si o nich myslíte. Tá striga, Lenka Klipčová, to je striga, aj keď je moja mama, to je striga. Ježi baba to je. A Dragon, do dneska si mi hranoli neprinesol. Doteraz si mi hranoli neprinesol. Že sa nehambíš, Dragon. Hranoli mi neprinies vlastnému synovi a povedať nás tým, že ja som tvoj syn a hranoli si mi neprinesol. Hambí sa. Lenka a Dragon. Čau, kamaráti. Idem do lesa zas.